Jirka Frélich na rádiu Blaník. Až z dalekého Slovenska přijel náš dnešní host Katarína Knechtová, kterou vítám na Blaníku a přeji krásné dopoledne. Krásné dopoledne všetkým poslucháčom. Nedělní návštěva Rádia Blaník. A Katarína tedy náš host, který je ze Slovenska, není to jen tak ledajaký host. Když se koukám na ty všechny ceny, tak v roce 2007 vyhrála anketu za nejlepší zpěvačku roku 2006. Drží nejednu sošku Aurela v kategorii právě nejlepší zpěvačka. V roce 2017 získala cenu Slovenka roku v kategorii umění. A další ceny ani nezmiňuju, je jich spousta. Kataríno, jaké té ceny si vážíš nejvíce? Ja si vážim každú cenu, ktorú som dostala, lebo je to na jednej strane naozaj, to hovoria to všetci umelci, je to veľká zodpovednosť, a na druhej strane je to úžasné, že tí ľudia na mňa reagujú, že ich moja práca stále zaujíma a že ju dokážu nejakým spôsobom ako keby nie že ohodnotiť, ale že si ju vážia. Toto pre mňa tie ceny znamenajú. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Katarína, slovenská zpěvačka, skladatelka, textařka, také klavíristka, kytaristka, pochází z Prešova. Jak často navštěvuješ Českou republiku? Možno ťa to prekvapí, ale veľmi často a veľmi rada. Musím povedať, že napríklad konkrétne táto letná sezóna, ktorá už skončila, ktorá sa začala v máji, začala sa v máji a skončila v septembri, bola z 90% odohratá práve v Českej republike. Jak to? No, tak bol záujem, boli ste rýchlejší, tak sme sem jazdili celé leto. Znamená to, že Slováci nemají tak rádi slovenské písničky ako my Češi? To si nemyslím, ale tým, že ja sa snažíme sa to s manažérkou robiť tak, že jeden rok pobudneme viac na Slovensku a ďalší zase v Českej republike, takže sa to tak ako strieda a prelína. Ale musím povedať, že tentokrát naozaj to bukovanie tých koncertov bolo rýchlejšie z vašej strany, tak niektoré termíny, ktoré sme chceli odohrať na Slovensku, už boli obsadené, lebo sme hrali tu. Čím se liší vlastně to slovenské publikum od českého? Je tam nějaký rozdíl? Ja si myslím, že je. Moja skúsenosť je taká, že doma predsa len nie si úplne nikdy prorokom, čiže ten slovenský fanúšik je síce verný, ale dlhšie trvá, kým si toho poslucháča vlastne ako keby fanúšika získaš. Kdežto môj kontakt s českým publikom a ľuďmi, ktorí chodia na naše koncerty, je veľmi bezprostredný a mám pocit, že tam vznikla taká chémia hneď na první dobrou, ako to vy hovoríte. Je to tak, na první dobrou. Takže sú takí spontánnejší, podľa mňa tí ľudia na tých koncertoch. Cítim takú obrovskú podporu a radosť tých ľudí. Takže možno, že je to tým, že naozaj doma už fungujem nejaký ten piatok, takže samozrejme sa to líši aj od koncertov a od akcií, ktoré hrávame. Je to samozrejme iné, keď má niekto samostatný koncert a keď hrá potom na nejakom festivale alebo na nejakej mestskej akcii. Takže tak. Kataríno, ty si před pár lety vydala album Svety, Česky světy. Do jiného světa nás takhle necháváš nahlédnout vlastně písničkami i o nadpřirozené síle. Věříš v nadpřirozeno? Neviem, či nadpřirozeno, alebo možno sú to len veci, ktorým nerozumiem, ale mám pocit, že naozaj nad nami je nejaká ochranná ruka, že niečo nás ako keby svojím spôsobom chráni, alebo vieš, keď sa stanú tie také, že to nie je náhoda, že ty si to uvedomíš, že sa stala práve teraz taká vec a ty si pod ochranou niečoho, ale nevieš, čo to je. Pre niekoho to je Boh, pre niekoho sú to naši zosnulí, pre niekoho anjeli, takže a pre niekoho vesmír, takže na niečo také ja verím určite. Nejsou to náhody podľa tebe? Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že náhody neexistujú. Že sme všetci tak prepojení a všetky tie situácie, ľudia, celý svet, že náhody neexistujú. Katko, nedáme to, zní to z rádia moc hezky, stejně jako ty písničky, ten tvůj hlas. Vlastně to zpívání je víceméně dar nebo dřina v dětství, nebo touha zpívat. Je to v tobě, nebo je to vytrénovaný ten hlas? Ja si myslím, že je to tak 50/50.
Určite to vo mne bolo. Myslím si, že naozaj som dostala dar od Pána Boha, že teda mám ten hlas, má nejakú špecifickú farbu a že mám dar skladať piesne, hoci nie som nejaký ani virtuálny muzikant, ani školený. Proste je to niečo, čo je, ako som povedal, v mojej DNA. A druhá časť toho je, že ja som sa učila spievať v podstate v štúdiu a na svojich pesničkách. Tie koncerty a všetky tie akcie a mikrofón ti vždy povie pravdu. Vlastne keď si myslíš, že ty vieš perfektne spievať, stačí prísť do štúdia, zaspievať a zistíš, že to nevieš vlastne. Že dať do piesne emóciu, to nie je len tú emóciu mať, ale vedieť ju aj technicky vyjadriť. Pretože mikrofon to je fyzika, to je matematika, takže vedie to vyjadriť aj technicky. A co se týká jedné písničky, tak to mi vždycky vrtalo hlavou, protože máš písničku s Mekym Žbírkou. Kdo koho oslovil? Meky tebe nebo ty Mekyho? No práve Meky mňa. Totiž my sme sa s Mekym počas nejakého obdobia veľmi skamarátili a on si ma veľmi obľúbil. A začal ma volať vlastne spievať nejaké jeho piesne spolu so mnou, kde som hosťovala. A potom jedného dňa mi volá, že prečo ja ťa stále ťahám spievať nejaké svoje pesničky, veď si urobíme nejakú spoločnú, našu. Takže keď práve točil ten svoj vysnívaný album v Abbey Road, tak tam bola tá hosťovačka vtedy na spievanie piesne. Potom som chodila ešte častejšie s Mekym na koncerty. A bolo to krásne. Bol to úžasný človek a veľmi mi chýba. Zlomilo ma to, keď odišiel, lebo mám pocit, že tu mal byť a ešte veľmi dlho mi to ani nedochádzalo, pretože mám pocit, že len si niekam odbehol a lebo znie z rády, stále je tu, prostredníctvom tých piesní. Takže mám pocit, že stále je to pre mňa tak, ako keby by mal každú chvíľu zase zavolať, aby som prišla na nejakého koncert. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Kataríno, já mám pocit, že když se řekne Katarína Knechtová, tak posluchači vědí, ale víceméně tvoji kariéru tady odstartovala skupina Peha s tvojí písničkou Zpomal. Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým zmyslom. No, ale je to můj pocit. Kataríno, jak to je? Co odstartovalo tvoji kariéru tady v České republice? Ja si myslím, že my sme veľmi dlho ešte spolu s Pehou, v ktorej som predtým pôsobila, hrávali úplne všade skoro u vás a bolo to fantastické obdobie, pretože vtedy bolo to všetko nové, bolo to iné a ja mám pocit, že úplne prvá pieseň, ktorá sa tu páčila, bola Za tebou. To bola prvá a potom veľmi masívne zafungovala Spomaľ na Slovensku a v zápätí veľmi masívne aj v Čechách, napriek tomu, že to vtedy ešte vydavateľ si nepripúšťal túto možnosť, pretože mal pocit, že tá pieseň je veľmi minimalistická a text je veľmi komplikovaný. A stal sa pravý opak. Dokonca v jednom rádiu, kde bola vyhlásená anketa o nejaký hit storočia, zo všetkých piesní vyhrala práve moja pieseň Spomaľ. Tak ja som sa normálne rozplakala vtedy, že to je neuveriteľné. Takže takýto dosah tá pieseň má a musím povedať, že keď ju hráme na koncertoch, tak ju spievajú aj starší ľudia, generačne niekoľko starší ako ja a potom aj mladší. Čiže naozaj mám pocit, že to je taký ten hit, ktorý prežije aj mňa snať. Já jsem si dohledal, že snad v nějakém období ta písnička Zpomal byla dokonce celých 9 týdnů nejhranější písničkou v českých rádiích. No. A to je vlastně důkaz toho, že to zafungovalo. A když tedy někdo tvrdí, že ta písnička je v textu složitá, tak pojď nám vysvětlit, o čem to vlastně je. Není to asi o tom, že jedeme v autě rychle, nebo ano? No vieš čo, mnohí ľudia si to myslia doteraz, že tá pesnička je o dopravnej situácii. Ale ľudia majú vo zvyku si veci zjednodušovať samozrejme a už sa texty niekedy nečítajú a nepočúvajú s porozumením. Napriek tomu ja nerada vysvetľujem, o čom tie piesne sú, pretože pokiaľ to niekomu vyhovuje, že tomu rozumie tak, že keď počuje Spomaľ, tak si dá pozor a pôjde 40-kou, kde je 40-ka predpísaná, tak ja si nemyslím, že treba mu do tejto reality nejakým spôsobom zasahovať. Takže každý ať si tam najde, co chce. Áno, presne tak. Ty si autorka vlastně této písničky, tohoto hitu.
Je nějaký recept na to, jak napsat hit? Nebo tušíš vůbec, píšu teďka písničku a říkám si, no tak to bude hit. Vieš čo, to keby sme vedeli, tak každá jedna pieseň je hit. Ale ono to tak nefunguje, pretože tam prebieha viacero aspektov. Samozrejme, že určité atribúty tá pieseň musí mať. To znamená, že niečo, čo sa tí ľudia dokážu chytiť a zapamätajú si to veľmi rýchlo a tak ďalej, že to v nich zarezonuje. Ale to nie je všetko. Musí to ísť medzi tých ľudí v nejakom takom správnom období, kedy sa tá pieseň stretne, dajme tomu, s kolektívnou náladou, ktorá je v spoločnosti. Čiže je to aj o správnom načasovaní, je to o hudbe, o texte, veľmi veľa faktorov. V neposlednom rade, či tomu rádia dajú šancu. No, to je pravda. Protože jak to posluchač neuslyší, tak písnička asi se nedostane k posluchači. Presne tak. No na druhou stranu PH, to byl projekt, kde si stála od začátku do konce. Není ti líto konec PEHy? Nie, to bola pre mňa samozrejme na začiatku veľmi ťažké obdobie, ale to bolo manželstvo, ktoré sa skončilo, pretože už vyčerpalo všetky možnosti. A vtedy už to nešlo v tom pokračovať. Nemal som na to ani fyzické, ani mentálne sily. Takže pre mňa je to uzavretá kapitola a napriek tomu, že to bolo pekné obdobie aj veľmi ťažké, tak mi vlastne umožnilo sa postaviť na vlastné nohy a viac žiť teda ten svoj život. Jednak ako žena a jednak ako umelkyňa. Nedělní návštěva Rádia Blaník. A přišel nám dotaz. Ať se zeptám, Kataríno, která je tvoje osudová písnička, kterou ty ráda zpíváš. Tak kdybych se zeptal, která to je, co bys mi na to řekla? Tak sa vrátim napríklad k piesni Spomaľ alebo k piesni Môj Bože. To sú piesne, ktoré so mnou prechádzali takými fázami, že najprv som bola veľmi šťastná, že sa mi niečo také podarilo. Potom som tú skladbu už nenávidela, pretože v podstate mi zmenila život v tom zmysle, že som nemohla ísť do potravín ani na rožky, lebo tam zrazu sa stíchlo a ja som na to nebola vôbec pripravená, že niečo také sa môže stať, že teda strátim nejakú to súkromie. A na koncertoch už som ju tiež nemala rada a nechcela som ju spievať. A potom, po čase, som si k nej opäť vybudovala vzťah skrz emócie tých ľudí, ktorí na tom koncerte boli. A zároveň som za tú pieseň veľmi vďačná, pretože nie je to úplne samozrejme, že sa človeku podarí napísať v živote takýto hit. Takže písnička Spomal. Zmínila si písničku Můj Bože, ta patří k filmu Juraje Jakobiska Bátory. Viděla si asi ten film, že? Jasné, ano, viděla. Samozřejmě. A když tam vlastně hraje ta tvoje písnička, tak takový pocit jako štěstí máš u toho třeba, když koukáš na ten film? Koukáš se na svoje písničky, na svoje videoklipy vůbec zpětně? Sem tam áno, ako keď začnem nejak o sebe pochybovať, alebo mám nejakú fázu, že mám pocit, že som vlastne nič ešte neurobila, nedokázala, tak v rámci takej sebareflexie si pozriem, že čo sa vlastne udialo. Alebo mám to ako taký spomienkový denník, ktorý je v tých piesniach a v tých videoklipoch. Ale keď hovoríš o Môj Bože, tak mne sa to spája veľmi s obdobím, kedy som chcela s hudbou skončiť, akože na dobro a venovať sa niečomu inému. To bolo práve v období, keď som už odišla z kapely, viac menej. A potom ma oslovili, aby som zložila nejakú pieseň k tomuto filmu. A tá pieseň ma vlastne vrátila späť. Pretože to bol obrovský hit zase, taký veľmi taký ikonický. Ja som sa vlastne týmto ako keby naštartovala a začala robiť ďalej hudbu. A ďalej sa mi to spája ešte práve s Jurajom Jakobiskom, s ktorým som mala možnosť sa rozprávať a stretnúť sa s ním a rozprával mi o tom filme, ukazoval rekvizity a pre mňa to bol veľký zážitok, lebo som si uvedomila, že aký pán umelec vlastne Juraj bol. Takže mám to spojené právě s touto emóciou. Ty jsi zmínila, že by si šla dělat něco jiného. Já si neumím představit. Promiň, že by si šla prodávat do obchodu nebo prostě rozvážet jídlo? Vieš čo, ja som bola v takom štádiu, že som bola schopná kľudne ísť aj niekde vykladať tovar asi. Vážně? No,
Ja som uvažovala, že úplne zmením život, že budem sa živiť nejakou remeselnou prácou, že si otvorím nejaký kozmetický salón alebo niečo. Vieš, že úplne pôjdem od tej hudby. Ale už je to preč, ne? Už je to preč. Už teraz s týmto viem pracovať, ako keby, hej, že samozrejme sa stane, že človek je veľmi vyčerpaný, lebo fyzicky sa dokáže zregenerovať o mnoho rýchlejšie ako mentálne. To vieme všetci. A keď už cítim, že sa pohybujem na hrane, tak si urobím dlhšie voľno a trošku si tú hlavu prečistím a zamestnám sa niečím iným, aby som sa mohla zase vrátiť k tomu, lebo od toho sa úplne odísť nedá. To je taká veľmi silná časť mňa, môjho života, moje DNA, že si neviem predstaviť, že by som už nikdy nerobila hudbu, alebo proste nebola kreatívna nejakým spôsobom. Nedělní návštěva Rádia Blaník. S námi Katarína Knechtová. Taky si užila roli porodkyně v pěvecké show Superstar, je to tak? Mm-hmm. No a víš, co mě překvapilo? Jak jsi šla v roce 2018 jednu zlomenou soutěžící utěšovat. Já jsem neviděl teda moc dílů, ale tady jsem si všiml, jak ta Katarína došla za tou soutěžící. Bylo to pak nějak takto? Toto je absolútne jedno, čo si kto myslí. Keď ty vieš, že chceš spievať, budeš spievať a budeš možno spraviť lepšie ako hoci kto iný, ktorý tu teraz je a možno vyhrať tú súťaž. Rozumieš mi? Veríš tomu, čo hovorím? Ja som nikdy v živote žiadnu súťaž nevyhrala. Nikdy. A pozri, kde teraz sedím. A teraz sa dívam na vás, ako spievate a čo robíte. Takže vykašli sa na to. Je to úspech, obrovský úspech, že si to dala. Rozumieš ma? Ďakujem. Tak spievaj a príď zase. A budeš mať čuť, a keď nespievaj, proste nájdeš si cestu. Dobre, ďakujem. Jak bylo vlastně těžké dělat porodce v Superstar, rozhodovat o těch druhých, o jejich osudu? Áno, samozrejme je to subjektívny pocit, lebo veľakrát sme mali na rôznych spevákov odlišné názory a vnímali sme to inak. Ale myslím si, že to nejaké to fluidum a keď je niečo zaujímavé, ten materiál tam vidíš, tak to proste zacítiš, navnímaš to. A mne sa práve páčila veľmi, jednak som ich obdivovala, lebo ja by som do speváckej súťaže nikdy nešla, na to by som nemala guľa, ako sa hovorí. Ale bavila ma tá mladá energia, tie nepopísané papiere, tie talenty a to, ako oni počúvajú hudbu, ako oni vnímajú umenie, ich generácia. To bolo pre mňa veľmi inšpiratívne. Do žádné talentové soutěže by si tedy nešla. Co tedy způsobilo ten start Kataríny Knechtové? Co způsobilo to, že si se dostala vlastně na vrchol? Protože spousta těch umělců dneska právě těží z těch talentových soutěží. Taková Aneta Langerová, jasná věc. Áno, chvála Bohu za to, že tam bola teda, že tam išla. Moja cesta bola taká prostá, by som povedala. Ja som nechcela chodiť do školy. Ja som začala spievať v kapele, keď som mala 15 rokov, to bola kapela IMT Smile a odtiaľ potom PH a tak ďalej, čiže ja som vyslovene bola v kolektíve, ale naozaj tá prvotná vec bola, že budem robiť čokoľvek iné, hlavne nech nemusím chodiť do školy. Tě to tak ve škole nebavilo? No, áno. No tak nevím, jestli je to motivace pro naše posluchače, třeba mladé, co chodí do školy. Ale měla si velké štěstí, protože dneska, dá se říci, každý ví na Slovensku i v Čechách, kdo je Katarína Knechtová, že to je prostě zpěvačka, že má spoustu hitů a chystá se něco na rok 2024, můžeme čekat nějaké nové? No, nedávno vyšiel vlastne môj posledný single, ktorý má názov Oni. A viac menej tak postupne dokladám a pracujem priebežne na ďalšom albume. Ale čo je dôležitejšie, chcela by som ísť koncom roka, v takomto období, hrať koncertné turné. Je to taký špeciálny projekt, kde budú tie piesne upravené do inej podoby. A bude to mať veľmi pekný vizuál, na ktorom sa pracuje na rôznych kútoch sveta, pretože sa to vyrába na to pódium. Čaká nás veľa práce, ale rozhodne by som s tým projektom chcela prísť aj tu k vám do Čiech. Takže keď to bude aktuálne, tak prídem o tom porozprávať, aby ste všetci prišli, lebo naozaj sa budem tešiť, keď tam budete. My se taky budeme těšit. Mimochodem, ty si velmi ráda chráníš svoje soukromí, jak se něco objeví, je toho plný bulvár a úplně to ráda nemáš. Ale přesto si dneska usměvavá, máme krásnou fotku na Facebooku, lidé to hodnotí pozitivně. Proč ne? Ty se na mě směješ celý den. Nějaká nová láska? To sú veci, ktoré si človek samozrejme rád necháva pre seba,
ale niečo sa črtá, len je to ešte veľmi čerstvé, takže nechcem, aby... Počkaj, ako by som to povedala? Zakřiknout. Presne, to je to slovo. Nechcem si to zakriknúť, áno. Tak, nějaké přání na závěr? Rok 2024 prakticky skoro celý před námi, kromě ledna, ten už končí. Ja by som si priala, aby sa do srdc ľudí vrátila láskavosť. Ja mám pocit, že sme všetci trochu chladní a že na seba nie úplne pekne reagujeme. A možno to znie ako klišé, ale ak by sa toto stalo, ak by sa mi to splnilo, verím, že celý svet by bol lepší. Hezky. Nedělní návštěva Rádia Blaník.